Teraz si pozrieme Božie slovo, otvorme si Matúšovo evanjelium 16. kapitolu. Matúš 16, 13. až 18. verš čítam. Keď Ježíš prišiel do krajov Cezarej Filipovej, spýtal sa svojich učeníkov, za koho pokladajú ľudia syna človeka? Odpovedali, jedni za Jána Krstiteľa, iní za Eliáša, zase iní za Jeremiáša, alebo za jedného z prorokov. Opýtal sa ich, a vy za koho ma pokladáte? Odvetil Šimon Peter, ty si Kristus, syn Boha živého. Odpovedal mu Ježíš, blahoslavený si, Šimon, syn Jonášov, lebo telo a krv ti to nezjavili, ale môj otec, ktorý je v nebesiach. A ja ti hovorím, ty si Peter a na tej skale postavím svoju cirkev a pekelné brány ju nepremôžu. Amen. Viete, že v poslednom období sa veľa zaoberám tým, ako získať zjavenie od Boha, o tom, kým Boh je, pretože to, aké my máme videnie o Bohu, rozhodne o tom, ako my vnútorne budeme silní ľudia, pretože pokiaľ je Boh pre nás len filozofia, len nejaká myšlienka, je len nejaký svetonázor, tak toto nebude v našom živote vytvárať vieru, nebude to prinášať silu na to, aby sme premáhali, lebo my vieme premáhať životné okolnosti, tlaky a situácie jedine na základe zjavenia a uvedomenia si toho, kým Boh je a kým sme my v Pánovi skrze Ježiša Krista. Hej. A preto je veľmi dôležitá otázka, ktorú tu sa Pán opýtal učeníkov, a vy za koho ma pokladáte? A vieš si aj ty položiť túto otázku? Za koho pokladáš Pána? Kto je Pán pre teba? Je len proste iba nejaký svetonázor pre teba? Alebo keď počuješ, kto je Pán, tak si vieš povedať, že On je moja skala. On je môj hrad. On je môj spasiteľ. On je môj Boh, ktorý ma posilňuje, ktorý ma podopiera, ktorý ma vyvádza z temnoty, ktorý ma teší, ktorý mi dáva silu víťaziť. Ale ak je v našom živote Pán len nejaký svetonázor, že si povieme, my veríme v Boha, ale nevieme na ňom staviať náš život v časoch, keď sú burky a protivenstvá, tak toto není dobrý stav. To znamená, že v našom srdci není živý Kristus, nemáme to zjavenie, ktoré mal Peter, a my potrebujeme chápať, že my nevieme v tele hľadať Pána, my ani v tele nevieme pristúpiť k Pánovi, lebo je treba Boha hľadať v duchu a v pravde. Amen. Môžeš povedať, Boha je treba hľadať v duchu a v pravde. A v duchu znamená, že my sa odmaterializujeme od tých nánosov materializmu, od tých nánosov tradícií, ktoré dnes cirkev vyučuje ľudí, lebo Boh nežehná tú vonkajšiu formu. Viete, že Pavel hovorí, že perami budú ctiť, to hovorí síce Ježíš, ale hovorí o tej tvárnosti pobožnosti, že v posledných časoch budú ľudia, ktorí budú mať tvárnosť pobožnosti. A Ježíš to tiež hovorí farizeom, že vy ma perami ctíte, ale srdcom ste ďaleko, lebo učíte ľudským príkazom, než učeniam Božím. Hovorí, že bázeň Pánova sa stala iba naučeným ľudským príkazom, ale Boh nepozerá na tú povrchnosť, on nepozerá na tú vonkajšiu formu, že my dvíhame ruky k Pánovi, lebo toto vie sa človek veľmi ľahko naučiť v cirkvi, ale otázka je, či nás energizuje láska k Bohu, to, že my dvíhame ruky, to, že my sa postíme, to, že my hľadáme Pána a chodíme do cirkvi. Je to alebo je to len nejaký zvyk, alebo naozaj ťa energizuje túžba k Bohu. Aj dnes prišiel si sem preto, lebo chceš od Pána prijať Boží dotyk, alebo preto, lebo je to nejaký zvyk. Ja osobne som prišiel preto, lebo milujem Boha, chcem ho poznať stále viac a viac a toto by malo byť prítomné v našom živote a v našom srdci. Nie zo zvyku ísť na bohoslužbu, nie zo zvyku sa pomodliť, ale prečo hľadáme Pána? Lebo ho chceme viac poznať. Amen. Aj pomôžeš povedať, ja hľadám Boha preto, pretože ho chcem viac poznať. Amen. A toto nech je prítomné v našom srdci, lebo keď my budeme hľadať Pána z tohto motívu, tak bude prúdiť ku nám zjavenie od Boha. O tom, kým Boh je. A pokiaľ na našom živote bude toto zjavenie prítomné, kým je Boh,
tak na tomto zjavení my budeme môcť položiť náš život, ktorý získa takú stabilitu, že ani pekelné brány nepremôžu. Diabol nás nezastaví v tom, čo my robíme, lebo väčší je ten, ktorý je v nás. A keď my si uvedomíme to, že Boh je s nami, tak neprehráme. Niekedy sme možno unášaní okolnostiami života, ale my ako veriaci s Božím zjavením o tom, že v nás žije z mŕtvych stalý Ježiš Kristus, Syn Boží, Mesiáš, tak s týmto videním my nemôžeme prehrať. Možno sme niekedy utláčaní, ale nie sme porazení. V tom boji my všetkom vieme víťaziť, lebo v našej slabosti sa dokonáva Božia sila a preto keď sme slabí, sme silní. Lebo Boh nás vie posilniť na vnútornom človeku, vie na nás uvoľniť pramene živej vody, ktoré nás vedia držať v tej stabilite. Ja nehovorím to, že nikdy nebudeme v depresii a v úzkosti, ale to hovorím, že na základe toho zjavenia, že vieme, kým je Boh v našom živote, my sa budeme vedieť diablovi postaviť na odpor. Opakujem, to nemá byť tak v našom živote, že sa necháme unášať problémami života, že to príjmeme ako nejaký kríž, ako nejakú pánovú výchovu, lebo keby Boh chcel, aby my sme trpeli, tak by nebolo napísané v písme, že vzoprite sa diablovi pevný na odpor vo viere a utečie od vás. Takže je možné, aby diabol utekol od nás. Ale toto sa dá jedine na tom zjavení, keď ty pochopíš, kým ty si v Bohu, že ty máš právo a moc šliapať po hadoch a po škorpiónoch. Ty máš právo a moc vyháňať démonov zo svojho života, ale aj zo životov tvojich priateľov. Lebo Boh nám dal privilégium používať jeho meno Ježiš, aby sme uplatňovali vplyv Božieho kráľovstva v našej rodine a v našom živote. Ale sú niektorí kresťania, ktorí síce uplatňujú meno Ježiš, hovoria ho nad svojimi chorobami, hovoria ho nad svojimi problémami, ale nevidieť výsledky. A dôvod, prečo nie je z tohoto ovocie, je ten, že nehovoria to v zjavení, ale hovoria to v tele. Nehovoria to v duchu, ale hovoria to len na tej rovine, že berú len meno Ježíš, ale nemajú o ňom zjavenie. Vyprázdňujú ho tým, že iba povedia meno Ježíš ako frázu, ale v skutočnosti ani len neveria v to, že tá situácia sa môže zmeniť, keď použijú meno Ježíš. Oni to meno Ježíš povedia, chcú ho uplatniť, ale uplatňujú ho v stave, že dúfajú, že to meno Ježíš niečo vykoná. Ale nie my takto máme pristupovať k problémom, lebo písmo hovorí, že my sa máme diablovi postaviť na odpor pevný vo viere. Povedz, pevný vo viere. A to znamená, že keď ja používam meno Ježíš, ja som si istý, že situácia sa zmení. Duch Svätý príde kvôli menu Ježíš a osláví jeho meno. Chápeme sa? Ale ak v našom živote, v našom vnútri není zjavenie o tom, že Kristus je Mesiáš, že jeho meno je kľúčom do našej slobody, tak bude meno Ježiš v našich ústach iba fráza. Bude to len znamenať, že pyramid ctíme, ale srdcom sme ďaleko od neho, srdcom sme ďaleko od tej pravdy, o ktorej hovorí písmo, že on nám dal moc skrze jeho meno, aby sme víťazili. A to sa deje jedine vtedy, keď my si uvedomujeme, aká moc je v jeho mene. Ježiš hovorí, ja vám dávam moc, my ju máme, aj ty ju máš, skrze Svätého Ducha. A uvoľní sa jedine vtedy, ak v tvojom srdci je viera v moc jeho mena. Je viera, že keď ty použiješ meno Ježiš, určite sa niečo bude diať v tvoj prospech. Ale ak my bereme meno Ježiš len ako frázu, tak samozrejme nebude sa hýbať Božie kráľovstvo v našom živote, lebo Boh nereaguje na nejaké poučky, Boh reaguje na to, keď v našom srdci je viera. Nestačí iba, teda myslov, súhlasiť s tým, že my sa máme modliť mene Ježiš. My potrebujeme veriť z celého srdca, pevne stať vo viere a prehlásiť meno Ježiš, vyvýšiť meno Ježiš nad okolnostiami nášho života, nad každou búrkou a protivenstvom. Ak my používame meno Ježiš a predsa nie sú z toho výsledky, znamená to, že my sme stále v tej telesnej rovine a nedostali sme sa do ducha. Ale čo hovorí Ježiš Petrovi? Keď Peter prijal zjavenie o tom, že on je Kristus, že on je Mesiáš, tak vidíme, že Ježiš mu hovorí, telo a krv ti to nezjavili, Peter, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. A na základe tohto zjavenia ty budeš nepremožiteľný. Pekelné brány nepremôžu
ten stav, keď ty veríš Krista. Ten stav, keď ty si stále staviaš pred seba Hospodina, keď ty si uvedomuješ, že Boh je s tebou a On ti dal meno Syna Božieho, aby si víťazil. A používať jeho meno v praxi je to isté, ako keby sám Ježíš karhal démonov a choroby medzi ľuďmi. Takže ty, keď bereš meno Ježíš do svojich úst so zjavením o tom, že on je Mesiáš a jemu sa musí podať každé koleno, každý jazyk musí vyznať na slávu Boha Otca, že Ježíš Kristus je pánom, vtedy sa bude hýbať Božia ruka v tvojom živote. Nie na základe iba toho, že ty povieš meno Ježíš. Meno Ježíš musí byť kryté tým, že ty si presvedčený o tom, že v jeho mene sa podá každé koleno, každá situácia. V jeho mene, keď ty povieš hore problémov, zval sa a zdvihni sa do mora, nebudeš pochybovať v srdci, ale budeš veriť, že sa stane, keď prikážeš problému, aby sa zdvihol, aby opustil tvoj život, vtedy sa stane. To hovorí písmo. Ale dnes mnohí veriaci sú psychickí a duševní, oni v strese a pod tlakom života hovoria meno Ježíš nie vo viere, ale v skepse, vo frustrácii a so stavom, že prosíkajú a žobrajú Boha o to, aby sa niečo zmenilo. Ale písmo hovorí, že my sa máme pevne vo viere postaviť diablovi na odpor. Nie s tým, že budeme hovoriť, mene Ježíš, diabol, už choď preč a si v tom frustrovaný, si z toho sklamaný, že sa život nehýbe vpred. Na to nebude reagovať diabol. Diabol bude reagovať na základe toho, keď ty si uvedomíš to, kým ty si. Že ty si Božie dieťa a že ty máš skutočne právo. Povedz, ja mám právo šliapať po hadoch a po škorpiónoch. Mám silu a moc v mene Ježíša Krista uzdravovať chorých, vyháňať démonov, klásť ruky na ľudí, aby sa naplnili Duchom Svätým. V mene Ježíš je táto moja sila. Amen. A k susedovi sa otoč a povedz mu, máš moc v mene Ježiš. Halelúja. Není to naša moc, to je Božia moc. Ježiš povedal, ja vám ju dávam. Ja vám dávam túto moc, hovorí Ježiš. Je to jeho autorita, ale je treba ju použiť. Ak nepoužívame vo viere, tak potom náš život je unášaný, je proste postavený len na tej filozofii a ja vám poviem, písmo hovorí, že môj ľud hynie pre nevedomosť a práve nevedomosť v živote človeka spôsobí to, že si vytvárame vlastný svetonázor na okolnosti, v ktorých sa nachádzame, ktoré ale nemusia byť vôbec v súlade s Božím slovom. Lebo dnes je toľko omylov, čo sa týka výkladov o uzdraveniach, o oslobodeniach, na základe toho, že ľudia si neuvedomujú moc, ktorú máme v mene Ježiš. My ale máme víťazstvo nad depresiou v mene Pána Ježiša Krista. My máme silu a moc víťaziť nad hriechom, nad pokušením a nad každou mocou satana, lebo väčší je ten, ktorý je v nás, ako ten, ktorý je vo svete. Kristovej moci, pomazaniu Ducha Božieho sa nedokáže rovnať absolútne žiadna sila, žiadna politická moc ani duchovná moc. Amen. My si ani nevieme predstaviť, priatelia, aká obrovská sila sa vie uvoľniť vtedy, keď my máme vieru v Kristovo meno. My si ani nevieme uvedomiť tieto privilégia, ktoré my máme, prečo? Lebo doteraz sme boli zvyknutí žiť v tradičnom prostredí, tradičnej cirkvi, kde sa nehýbalo pomazanie Svätého Ducha, kde ľudia boli zvyknutí iba na nejakú teológiu, ale to isté sa dialo za čas Ježiša, keď prišiel do synagógy. A viete, že tam boli ľudia, z ktorých sa prejavovali démoni a Ježíš potom povedal tomu démonovi, ktorý sa tam ozval, že mlč a vyjdi z neho a vtedy písmo hovorí, že ľudia sa čudovali tomu novému učeniu, lebo démoni krikom vychádzali. Neboli na to zvyknutí. Ježíš prišiel, aby im ukázal, že je moc Božieho kráľovstva. Že Boh nechce, aby my sme boli, čo sa týka jeho, iba na tej rovine, že my máme teológiu, a nejaké slova, ale Boh chce slovo potvrdiť mocou. Aj dnes bude slovo potvrdené mocou, budeme mať večeru pánovu, budem sa za vás modliť a uvidíte, že budú manifestácie Božie. Amen. Lebo pán povedal, že budú. Pán povedal, budete klásť ruky na chorých a budú uzdravení.
Pán povedal, budete prikazovať zlým a nečistým duchom a oni výjdu. Lebo Božie kráľovstvo je silnejšie a mocnejšie. Preto ty musíš zmeniť úplne svoje videnie o tom, ako diabol pôsobí v našom živote. Diabol sa ťa snaží oklamať, že jeho vplyv a jeho poviazanie teba je v tvojom živote rozhodujúce. Ale to není pravda. Ako náhle ty začneš vidieť Krista pred sebou ako toho, ktorý je premožiteľ, ako toho, ktorý ti otvára dvere k tým veciam, ktoré ty potrebuješ od pána prijať, uvidíš, že diabol bude pre teba, ako hovorí Bonke, len ako myš s mikrofónom. Amen. Ježiš je levom z Júdy, on je ten, ktorý ťa posilňuje, on je ten, ktorý ťa pomazáva Božím duchom a dáva ti zjavenie o tom, kým ty si. Takže čo potrebujeme v praxi urobiť, je dôležité pýtať zjavenie od Boha. Minulo som vyučoval, že není dôležitý ten mystický zážitok, není dôležité to, či padneš na zem pod mocou Svätého Ducha, alebo máš nejaký celkovo duchovný prejav pri modlitbe. Dôležité je to, či ty máš zjavenie. Či ty máš zjavenie. A čo to zjavenie znamená? To znamená, že ty máš porozumenie Božích vecí vo svojom duchu, vo svojom vnútri. Chápeš to, kým ty si v Bohu a rozumieš tajomstvám Božieho kráľovstva, ktoré ti Boh odhaľuje a vidíš, že tu na Ježiš hovorí Petrovi, že lebo krv a telo ti to nezjavili, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach a ja ti hovorím, ty si Peter a na tej skale postavím svoju cirkev, takže tu na skala symbolizuje to zjavenie. Zjavenie, na ktoré keď ty položíš svoj duchovný boj, neprehráš. Zjavenie, na ktoré keď ty položíš svoj život, tak pôjde sa hýbať vpred, pôjdeš jednoducho dopredu, bude sa rozvíjať, lebo Boh je živý a čo je živé sa hýbe a keď on bude živý v tebe, ak bude v tebe to zjavenie, ak do tvojho vnútra príde tá živá, čerstvá manna, to je to, čo ťa oslobodí. Nie samotná litera. Lebo litera zabíja, ale duch oživuje a preto my potrebujeme skrze hľadanie Boha, skrze čítanie Božieho slova, prijať od Boha rému, prijať zjavenie, prijať porozumenie Božích vecí. Nie je to zjavenie, že čakáš, aby sa ti zjavil anjel alebo sám pán, ale my sa tu bavíme o zjavení v tvojom vnútri, na tvojom vnútornom človeku. Chápeme sa? Na tej duchovnej rovine musí prebehnúť porozumenie o tom, kým ty si. Ak toto neprebehne, ostávaš vo filozofii, ostávaš v tele, a vtedy darmo ty praktizuješ meno Ježiš, ak ty nemáš zjavenie o moci jeho mena, ak ty nemáš zjavenie o tom, čo sa udialo na Golgotskom kríži. Človek nevie prijať odpustenie hriechov, pokiaľ nepríjme zjavenie z toho posolstva Evanjelia, že on dal svoj život za nás, jeho svätá krv bola vyliata za nás a preto máme odpustenie hriechov. Ak človek si neuvedomí tú hĺbku jeho milosti, jeho odpustenia, toho, čo sa udialo na Kalvárii, keď prešiel utrpením, keď prešiel tým súžením, tak my nevieme potom plnosti žiť to, čo Boh má pre nás pripravené. Ľudia si vešajú na svoj krk, dajú si tam krížik, dajú si to do auta, dajú si to na stenu, ale v ich živote aj tak pustoší Satan, pustošia démoni, ich život sa nikde nehýbe. A myslia si, že pred démonmi a pred Satanom ľudí ochránia tieto symboly. Ale to je len symbol. My nemôžeme pozerať na predmety, my nemôžeme pozerať na sochy, ale my potrebujeme pozerať na Krista, na Kristov kríž, ktorý je, na ktorom sa udiala tá zámena, na ktorom Ježiš nás vykúpil a získal pre nás víťazstvo. Chápeme sa? Nie na krížik pozeraj. Nie to si máš dať na svoj krk a do svojej domácnosti. To je ako symbol, ale určite to nesmieš tomu pripisovať nejakú mystickú dôležitosť, že toto ťa ochráni. Nie to ťa ochráni, ochráni ťa tvoje zjavenie o Bohu, o tom, kým ty si v pánovi. Rozumieš? Toto ťa ochráni a Ježiš hovorí, že a na tej skale postavím svoju cirkev, aj v tvojom živote to tak bude, že na tom zjavení, ktoré ty získáš o tom, kým je Boh v tvojom živote, kým je Kristus, tak na tomto zjavení, na tejto pozícii ty budeš ďalej rásť a rozvíjať sa a Božím plánom pre teba je, aby ty si napredoval a rástol ďalej duchovne. Ďalej si môžeme prečítať príbeh z Matúšovej Evanjelia 7. kapitoly 24. Chápete, o čom hovorím? Lebo je rozdiel medzi psychickou duševnou vierou v Boha
A tou vierou, že ty si uvedomuješ, aká je to úroveň Božej moci, keď ty žiješ s Kristom, on sa ťa dotýka a dáva ti zjavenie o tom, kým je on. Si hotový z toho proste, keď ty čítaš Božie slovo a uvedomuje si tú Božiu realitu, že on je. On je syn Boží. On není legenda, on není bajka, on není nejaká vymyslená postava, on není ako hrdina z Marvelovky, ako Spider-Man, Kapitán Amerika. Hej. Ja si tiež rád pozriem tieto filmy, ale vždycky mám z toho takú rému a hovorím si, že toto je film. Vždy je to nejaký hrdina, ktorý porazí zlo. Ale je realita, kde skutočne sú zlé veci. Ale v tom všetkom je Ježiš Kristus, ktorý zvíťazil, ktorý porazil zlého a ktorý nám dáva víťazoslávy tiež. Amen. To všetko sú filmy. Ale Ježiš Kristus je skutočne víťazom. Ježiš Kristus je syn živého Boha a je napísané o ňom, že v jeho mene sa pokloní každé koleno. Na nebi, na zemi, každý jazyk vyzná, že Ježiš Kristus je pánom. A keď my máme vieru v sebe a máme zjavenie o moci jeho mena, ktoré my hovoríme v situácii, keď prichádza temnota, keď prichádzajú nečistí duchovia, démoni do našeho života, tak sa musí podať každá okolnosť. Preto my používame meno Ježíš, lebo my veríme, že v jeho mene sa musí podať každá okolnosť. Aj teraz, ja neviem, aký máš problém, ja neviem, proti čomu ty bojuješ, ale chcem ti povedať, že už teraz, ako tu sedíš, v tejto situácii, nech je okolnosť akákoľvek, ty si víťazom v mene Ježíš. A to víťazstvo stiahneš do svojho života skrze zjavenie o tom, že ty si naozaj víťaz. A pokiaľ ťa premáhajú zlé pocity, pokiaľ v tvojom srdci to tak nevnímáš, tak potrebuješ si uvedomiť, čo sme si povedali štvrtok. Čo povedal Wigglesford? Nepozerám na to, čo vidím, neriadím sa tým, čo cítim, riadím sa tým, v čo verím. Amen? To, v čo veríš, ovplyvní to, ako sa budeš mať. Tvoja viera ovplyvní tvoje pocity, tvoje myslenie aj tvoje skutky. Ten stav, v ktorom si. Ak iba veríš, že Boh je, ale nesťahuješ jeho moc do svojho života, bude pre teba Boh len filozofia. Bude to postavené len na piesku, bude to postavené len na tej rovine, že keď príde burka, tak tvoj dom neobstojí, ale zrúti sa. Ako sa zrúti život každého človeka, ktorý je v konfrontácii s temnými silami. A preto Pavol hovorí, že posilňujte sa v sile a v moci pánovej. Hej? Lebo my nevieme bez zjavenia prijať tieto pravdy. Takže prečítame si Matúšovo evanjelium 7. kapitolu 24. Každý, kto počúva tieto moje slova a plní ich, podobný bude múdremu mužovi, ktorý si postavil dom na skale. A prišiel príval, privalili sa rieky, strhli sa vetry, oborili sa na ten dom, ale nepadol, lebo bol na skale založený. Skala tu nás znova symbolizuje rému, symbolizuje zjavenie. A pokiaľ my staviame na zjavení o Božom slove, pokiaľ do našeho srdca prúdi réma, prúdi zjavenie o Bohu, o tom, akú identitu my máme skrze Krista, skrze jeho vykúpenie, a príde nejaký útlak, príde nejaký úklad satana, tak my vieme pevne obstáť. Vieme byť víťazi, nie sme porazení. Aj keď duchovný boj veľakrát je možno nepríjemný, aj keď sa niekedy dostávame do období, ako Ježíš, keď bol v Getsemanskej záhrade, každý si aj takýmto obdobím vie prejsť, že prichádza taká smrteľná úzkosť na dušu človeka, ale aj z tohto všetkého vychádza tá dobrá správa, že my vieme sa vymaniť z toho stavu, my vieme poraziť zlého, my sa vieme dostať aj z tejto situácie, lebo väčší je v nás. Máme pomazanie pánovo a pomazanie láme jarmo, hovorí Izajáš. Takže, keď my pevne sme s pánom, poslucháme Boha, máme s ním vzťah,
a príde protivenstvo, tak čo hovorí písmo, aj 91. žalm o tom hovorí, že kto prebýva v tvorni všemohúceho, tak tomu je pán útočiskom, tomu je pán ukrytom a my pokiaľ nemáme zjavenie o Bohu také, že on je pre nás skutočne skala, on je tu pre nás v dispozícii, keď máme nejaké tlaky života, tak nás bude unášať život, bude nás valcovať život. Energizujú nás potom zlé pocity, depresie, úzkosti, choroby. Ale keď my máme zjavenie o tom, že my sme víťazi, sme deti Božie, už nie sme občania sveta, na nás by už nemali mať vplyv bežné okolnosti života. Prečo? Lebo máme Boží život v sebe, máme vieru v sebe, máme autoritu Ježiša Krista v našom živote. Na základe tejto pravdy ty sa nenecháš jednoducho premáhať. Nenecháš si skákať po hlave. Ale ak v tvojom živote toto chýba, toto zjavenie, tak potom budeš taký kresťan, že síce veríš Boha, ale si unášaný démonmi a rôznymi vplyvmi života. Ale to tak nemá byť. Diabol nemá ničiť tvoj život. Ježiš hovorí, keď vyjde nepriateľ jednou cestou, siedmi bude utekať. Je napísané v Mojžišových knihách. Napísané je, ja vás dávam za hlavu, nie za chvost. Povedz to. Keď vyjde nepriateľ jednou cestou, siedmi bude utekať. Lebo Božie slovo hovorí, že Hospodinová ruka není prikrátka zachraňovať. Amen. Hospodinová ruka není prikrátka zachraňovať. On je blízko nás, on nás chce vytrhnúť z našich problémov a stáva sa to práve v tých momentoch, keď my vzývame meno Ježíš. Prečo? Lebo je napísané, kdokoľvek by volal na meno Ježíš, bude zachránený. A my voláme na meno Ježíš nie v úzkosti, ale vo viere, lebo keď diabol útočí na náš život, my sa mu staviame na odpor nie vo vlastnej sile, ale v sile Pánovej. A na to, aby Pánova sila sa vedela uvoľniť cez nás, je potrebné odvolávať sa na meno Ježíš, lebo bol to práve Ježíš Kristus, Syn Boží, ktorý na kríži odzbrojil nebeské kniežatstvá mocnosti a vystavil ich posmechu. To, čo robí diabol, to je na posmech. Že sa snaží ďalej útočiť, ale ak ty si pevne založený v Kristovi, ak ty máš tú identitu v sebe, že ty si Božie dieťa, tak ty si nenecháš skákať po hlave. Nedávaš diablový priestor vo svojom živote, ale staviaš sa mu pevne na odpor vo viere. Nenecháš sa paralizovať satanovým klánstvom, ktorý ti hovorí, vidíš, modlíš sa, dávaš desiatky, chodíš do zboru a v tvojom živote a v tvojej rodine je temnota. Absolútne nie. My potrebujeme chápať, že medzi sejbou a žatvou je isté obdobie, v ktorom je treba vytrvať vo viere. Sú obdobia života, kedy je treba zápasiť v temnote. Kedy je treba zápasiť takým spôsobom, že niekedy necítime Pána, to som vravel vo štvrtok. Nie vždy cítime Boha v našom živote, ale keď ho nevnímame, to neznamená, že on s nami nie je. On nám dal Božie slovo, pravdy Evanjelia, aby my sme na ne vedeli postaviť náš duchovný boj a našu vieru. Máme všetkého dostatok na to, aby sme porazili diabla. Ty nepotrebuješ to, aby v tvojej izbe takto Boh sa vystršil z neba takú hlavu a povedal ti, bojuj, som s tebou. On ti dal Božie slovo na to, aby ty si uvedomil, že on s tebou je. Je napísané, ja ťa nikdy neopustím a nezanechám ťa. Ja som stále s tebou. Posilňujem ťa a podopieram ťa svojou pravicou. Preto sa neboj a neobzeraj sa ustrašene vôkol seba. Amen. Ale dôvod, prečo my častokrát dovolíme, aby strach paralizoval náš život a pocity, je ten, že v našom živote je nedostatok zjavenia o tom, že Boh je s nami, že on je Immanuel a skutočne nás žehná a skutočne nás posilňuje, aby my sme vyhrali každý boj. Amen. Každý boj vieme vyhrať. Nehovorím o tom, že celý život bude vyzerať tak, že diabol nepríde, ani sa nás nedotkne. Nie, ja hovorím o tom, že on príde. On príde, ale ak v tebe bude réma, ak v tebe bude živý Kristus, tak ty sa mu budeš vedieť postaviť na odpor pevný vo viere. Nezvalcuje ťa tá situácia. Nebude ťa energizovať strach, depresia, úzkosť, ale bude v tebe viera v Božie slovo, že je ako meč ducha, a preto ho použiješ proti nepriateľovi.
Preto sme si povedali o Božej zbroji, že je treba ju brať na seba, že je treba sa s ňou stotožniť a uvedomiť si, že diabol bude robiť úklady. Je napísané, že diabol bude robiť úklady. Tomu sa nikto z nás nevyhne. Nepoznám človeka, ktorý by lietal po zemi s glóriou nad hlave. Amen. Nepoznám takého človeka, ktorý by počas svojej pozemskej púti nezažíval absolútne žiadnu starosť. Pozrime na Ježiša, ktorý sám zažil smrteľné úzkosti v Getsemanskej záhrade. Vidíte? Ale podstúpil to preto, aby porazil Satana a aby jeho víťazstvo prišlo do našeho života. On nemusel zomrieť na kríži preto, aby on mal víťazstvo nad diablom. Však to je Boží syn. Ježiš mal víťazstvo nad ním už dávno. To celé podstúpil nie preto, aby on víťazil nad Satanom. Rozumiete? Ježiš zomrel na kríži preto, aby ty si zobral jeho víťazstvo, aby my sme vedeli sa postaviť na jeho vykupujúcu obeť, ktorou nás premiestnil zo smrti do života, ktorou nás vytrhol z moci tmy a premiestnil do kráľovstva svojho milovaného syna. Boh, tak ako vyviedol Izraelitov z Egypta a chcel ísť priviesť do Kanánu, aj nás vyviedol z Egypta. Aj nás vyviedol z hriechov, z tmy, z temnoty a chce nás priviesť do Božieho kráľovstva. A ja vám poviem, že skrze evanjelium, skrze znovuzrodenie Božie kráľovstvo je dnes prítomné v našom srdci. Môžeš povedať, Božie kráľovstvo je dnes prítomné v mojom srdci. A susedovi sa otoč a povedz mu, Božie kráľovstvo je v tebe. Amen. Pozri, ale vieš, čo to znamená? Vieš, čo to znamená, že Božie kráľovstvo je teraz prítomné v tvojom srdci? To znamená, že v tvojom živote už nesmieš viac dávať priestor pre strach, pre úzkosť, pre smútok, lebo Božie kráľovstvo je radosť, pokoj, spravodlivosť vo Svätom Duchu, ktorý ti dáva zjavenie o tom, aká hĺbka je v tejto pravde. A čím viac si toto uvedomuješ, tým silnejším človekom ty sa stávaš vo svojom vnútri a vo svojom srdci. A potom, keď prichádza Satan, tak si z toho vôbec nič nerobíš, lebo ty predsa vieš, že v tebe je väčší. A ty máš oveľa väčšiu moc ako on, nie z vlastnej sily, ale zo sily, ktorú ty čerpáš skrze obecenstvo s Ježišom Kristom. Rozumieš? Ale ak ty s ním nemáš osobný vzťah, si telesný človek, nemáš v sebe absolútne to živé videnie o tom, kým ty si, a preto nie si schopný postať voči diablovi, keď je problém. Sice si uvedomuješ, že Boh je, tak ako asi 90% ľudí na Slovensku, ktorí hovoria, že sú kresťania. Ale keby to bola pravda, keby mali zjavenie o živom Bohu, o tom, kým oni sú, tak by nežili taký život, aký žijú. Ale smutné je, že aj mnohí veriaci v našich kruhoch nechajú sa unášať démonmi, nechajú sa unášať starostiami a chorobami. Ja nehovorím, že my celý život budeme žiť bez starosti a bez chorob. Ja hovorím o tom, že keď prídu, my sa vieme z nich dostať, lebo Pán nám dal privilégium v jeho mene uplatňovať vládu Božieho kráľovstva. Nech príde Božie kráľovstvo ako v nebi, tak aj na zemi. Ako v nebi, tak aj v mojej domácnosti, v mojom manželstve. Uplatňujem vládu Ježiša Krista. V mojej výchove detí uplatňujem vládu Ježiša Krista. Ja a môj dom budeme slúžiť Hospodinovi. Moje deti nebudú žiť v hriechu, nebudú žiť v drogách, nebudú žiť bezbožne. Lebo pomazanie Pánovo cezo mňa vplýva na ľudí v mojom prostredí, vplýva na ľudí, s ktorými sa stretávam. Toto zjavenie nech ti Svätý Duch dá do srdca, aby ty si samého seba videl ako horiaci ker, ktorý priťahuje ľudí tak, ako priťahol Mojžiša. A Mojžiš od tej chvíle už nebol rovnaký. Mojžiš od tej chvíle priťahol celý Izrael, keď boli v Egypte. A vyviedol ich z toho otroctva.
A podobne aj ty, keď ty získaš zjavenie o tom, že ty máš kľúče od Božieho kráľovstva. Nie len Peter, ale ty máš kľúč. Lebo si si prial Svätého Ducha. Ty si prial Ježiša Krista a jeho meno, to je ten kľúč. Povedz, jeho meno? To je ten kľúč. Kľúč k môjmu uzdraveniu. Kľúč k mojej slobode. Kľúč k mojej radosti. Jeho meno je kľúč k lepšiemu životu. Amen. Ale potrebujeme mať zjavenie o moci jeho mena. Jeho meno potrebuješ vidieť, že je mocné, že je živé a keď ho uplatňuješ v tej zlej situácii, musíš veriť. Nepozerať na pocity. Ja veľakrát, keď hovorím meno Ježiš, ja necítim víťazstvo. Ja ho vidím vo svojom duchu. A keď ja mám vieru vo svojom duchu, víziu, že proste jeho meno práve teraz odzbrojuje satana a sťahuje vplyv Božieho kráľovstva do mojho života, vtedy moje pocity sa prispôsobujú mojej viere. Tvoje pocity, tvoje myšlienky a emócie pomazaní Svätého Ducha sa upokoja a budeš slobodný človek. Toto je cieľ, aby ty si tak sa priblížil k Bohu, aby on ti dal zjavenie o sebe samom, aby keď príde nejaká zlá myšlienka, nejaký útlak nepriateľa, aby ty si vedel zobrať z toho pokoj Boží. A to sa dá, lebo to hovorí slovo Božie. A hovorí Pán, že a na tej skale postavím svoju cirkev. Takže na tom zjavení, priateľu, ty získaš uzdravenie. Na tom zjavení, priateľu, ty získaš vyslobodenie od každej temnoty a tmy, v ktorej si. A keď príde burka, nezastaví ťa. Keď príde temno, keď príde vietor do tvojho života, nesfukne ťa. Tvoja stavba v Kristovi, tvoj život bude pevne stáť. Prečo? Lebo ty staviaš na živej skale, ktorým je Kristus Pán, ktorý ťa posilňuje, podopiera a dáva ti víťazosláviť. Môžeš povedať haleluja? Amen. Takže skala versus piesok. Tuna, ten staviteľ, ktorý postavil svoj dom na skale, postavil na tom zjavení o tom, kým Boh je a ďalej príbeh pokračuje a každý, kto počúva tieto moje slova a neplní ich, podobný bude mužovi bláznovi, ktorý si postavil dom na piesku a prišiel príval, privalili sa rieky, strhli sa vetry, narazili na dom i padol a jeho pád bol veľký. Dom tu symbolizuje tvoj svetonázor, tvoje plitké a povrchné nasledovanie Pána. Hej, chápeme sa. A piesok tu nás symbolizuje v podstate tvoju vieru v Boha, ale iba na tej rovine, že ty povieš, že však Boh je. Pán je, ja verím Pána. Ale vrátim sa k tomu, čo veľakrát vyučujem. Ja sa nepýtam to, či veríme v Boha, či máme svetonázor, ale ako veríme. Kto je pre nás Pán? Kým je Ježiš? Je Kristus, Syn Boží, Mesiáš, ktorý žije v nás, ktorý nám dáva silu a moc víťaziť? Alebo je len proste svetonázor v tom pohľade, že my si uvedomujeme to, že Boh tam niekde je, existuje, ale pritom nemáme jeho vplyv v našom živote. Ale písmo hovorí jasne, nech príde Božie kráľovstvo ako v nebi, tak aj na zemi. Nehovorí o tom, že len verte vo mňa. Písmo o tom hovorí, že je možné zakúsiť vplyv Božieho kráľovstva a jeho v moci v každej jednej situácii. Povedz to. V každej jednej situácii ja môžem zažiť Boží vplyv na môj život. Amen. Toto je dôležité, aby si mal v srdci, prajem to tebe aj sebe, aby ti to Svätý Duch ukázal, aby nám to Duch Svätý vyjavil, aby bolo zjavenie v našom vnútri, aby naša viera nebola ako piesok. Lebo v skutočnosti my staviame dom na piesku, ak my iba povieme, že Boh je, ale pritom nevieme stiahnuť jeho moc do našeho života, keď je temno, nevieme uplatniť jeho vládu, nevieme uplatniť moc jeho mena, Ježiš Kristus, vtedy, keď prichádzajú choroby, keď prichádza temnota, keď prichádza úzkosť. Na nás by nemali mať vplyv tieto sily, lebo väčší je ten, ktorý je v nás. Radosť Pánova je naša sila. Pán nám dáva olej veselia miesto smutočného rúcha. Aj toto povedz. Pán mi dáva olej veselia
miesto smutočného rúcha. Ducha radosti, miesto ducha depresie. Miesto ducha smútku. A preto v mene Ježiš striasam zo seba každú formu úzkosti, smútku, depresie, skleslosti, nervozity a napätia v mojom srdci. Pretože Hospodín je moja skala, moja sila, On mi dáva nohy jeleníc, s ním preskočím každý múr, porazím každé protivenstvo a vzopriem sa pevný na odpor vo viere nepriateľovi, depresiám, chorobám, démonom, pretože môžem. Všetko môžem v Kristovi, ktorý ma posilňuje. Amen. Halelúja. A susedovi sa otoč a povedz mu, všetko môžeš v Kristovi. Takže nemaj porazeneckú náladu. Nemaj vo svojom srdci strach, úzkosť, lebo pomazanie Pánovo ničí jarmo. Ničí každú starosť, ničí úzkosť, ničí depresiu. Aj teraz tento moment v mene Ježiša Krista. Láme moc každej choroby, láme moc každej temnoty. Prečo? Lebo Božie kráľovstvo je mocnejšie. Meno Ježíš je väčšie ako tvoja choroba, ako tvoja diagnóza, ako tvoja starosť, ako tvoje problémy. Amen. Pozri sa, v jeho mene sa musí poddať tá okolnosť, tá starosť, ktorá ťa teraz trápi. Či už je to choroba, či už je to chudoba, nedostatok, dlhy. V mene Ježíš sa musí poddať úplne všetko. Lebo keď my hovoríme meno Ježíš, tak jeho meno je to on ako osoba. Je to Ježíš Kristus, syn živého Boha, Pán, ktorý zvíťazil. Ktorý porazil smrť. Ktorý porazil hriech. A keď prichádza diabol do našeho života, diabol sa nebojí teba ako osoby. Diabol sa bojí Ježíša Krista v tebe, keď ty máš s ním živý vzťah. Ale keď ty s ním nemáš živý vzťah, tak tvoja viera len je svetonázor a buduje svoj život na piesku. A diabol toto vycíti, keď ty si duchovne slabý, keď Ježíš je pre teba len teória, filozofia, je len naučené slovo v tvojich ústach. Lebo kde je mŕtvola, tam sa zhromaždia aj súpy, to hovorí písmo, a podobne aj diabol prichádza do života tých, ktorí sú slabí. Lebo je napísané, diabol obchádza ako revúci lev, hľadajúc, koho by zožral, ale Pánova sláva, Pánové pomazanie v našom živote nás natoľko zmocňuje a posilňuje, že my vieme obstáť, náš život vie pevne stáť na skale, ktorou je Kristus, ktorou je to zjavenie, ktoré my máme o tom, že my sme víťazi a že Pán nás vyvádza na výšiny. Amen. Čiže tu vidíme rozdiel medzi človekom, ktorý skutočne položil svoj život na tej skale, opásal svoje bedrá pravdou, ako som vyučoval teda nedávno, že potrebujeme náš život pevne založiť na pravdách, potrebujeme sa pozrieť do našeho srdca, či naše spoločenstvo s Bohom skutočne je vo svetle, či je naozaj v pravde, či naozaj naše bedrá sú opásané tou pravdou, alebo len proste Ježiš je naučený menom v našich ústach, ale není za tým žiadna moc, není za tým vôbec žiaden prejav ducha, není za tým absolútne žiaden výsledok. Ak je to takto v tvojom živote, bratu a sestra, tak je to problém. Tvoj život je na piesku, ale Pán ťa chce dnes zvinúť na nový level. Pán chce, aby si mal výsledky. Pán chce, aby všade, kde ty pôjdeš, aby zjavil svoju slávu cez teba, lebo my sme nádoby Božie a Pán chce vliať olej do našej nádoby. Takže prestan samého vidieť seba ako človeka, ktorý je lúzer, ako človeka, ktorý zlyháva, ako človeka, ktorý nemá na to, aby porazil vo svojom živote démonov a zlé okolnosti. Nie. Ty hneď tu na potrebuje získať zjavenie od Boha, ktoré potreboval aj Gedeon v tej situácii, keď Boh mu hovorí udatný hrdina. Aj on musel si toto v sebe vysporiadať. Aj on potreboval chápať, že musí zmeniť svoje zmýšľanie, a teda tu sa vrátim aj k tej pravde, ktorú som povedal, že nové víno vlieva sa do nových kožíc.
do nových mechov sa dáva nové víno a pokiaľ ty chceš nové pomazanie na svoj život, ty musíš zmeniť svoje vyznanie viery, musíš zmeniť svoj spôsob zmýšľania a toho, ako ty uplatňuješ meno Ježiš. Lebo není jedno, keď uplatňuješ meno Ježiš v psychike, iba vo filozofii, ale keď ty uplatňuješ vo viere, so zjavením, presvedčením o tom, kým ty si, tak vtedy je to úplne iná úroveň. To je úroveň, kedy Boh ťa bere z tých obyčajných vecí do nadprirodzených. To je úroveň, kedy Boh ťa bere z tých porazeneckých nálad, z toho smutku, z tej skepse, z tej letargie do pozície, kde ty si víťazom, kde ty premáhaš skrze meno Ježiš Kristus. Amen. Aj Gedeon musel začať vidieť samého seba ako človeka, ktorý je povolaný Bohom. A keď Boh ťa povoláva, diabol sa môže postaviť na hlavu aj s celým peklom, ak Boh ťa povolal, aby cez teba zjavil Božiu slávu, silu a moc, tak ty nepozeraj na to, aké ty máš schopnosti, ty pozeraj na to, aké schopnosti Boh vložil do teba. Amen. Takže povedz, ja nepozerám na to, aké ja mám prirodzené schopnosti, ale ja pozerám na to, aké schopnosti mám v Bohu, ktorý ma povolal víťaziť, ktorý ma povolal premáhať, ktorý ma povolal byť svetlom a solou zeme. Preto budem ako lampa, ako mesto na vrchu, ktoré všetci vidia. Budem reprezentovať Božie kráľovstvo, nie ako porazený človek, nie ako depresívny človek, ale ako vojak Ježiša Krista, s mentalitou víťaza. Amen. Amen. Susedovi sa otoč a povedz mu, buď vojak Ježiša Krista. Pozri, z času na čas sa stane, že sa toto zjavenie otupí, vytratí sa z nášho vnútra, z nášho ducha, ale my poznáme pomerne ľahké princípy, ako sa vieme obnoviť v tejto pravde. A samozrejme, tých faktorov je viac, ako my sa vieme navrátiť do prvej lásky, do ohňa, do stavu, kedy naše srdce skutočne horí pre Pána. A ja poviem niekoľko z nich. Nemáme toľko času, ešte sa chcem za vás modliť, ale chcem teda povedať, ako človek vie sa obnoviť aj v tejto oblasti, aby znova zjavenie prúdilo do našeho srdca. Takže Kazateľ 10. kapitola 10 je napísané, ak je železo tupé a niekto nenabrúsi ho ostria, človek musí napnúť sily, avšak lepšie to spraví múdrosť. Takže ak je železo tupé, ak je v našom srdci, v našom duchu stav, že my skutočne sme energizovaní tmou, sme energizovaní strachom. To znamená, že to prvotné videnie, ktoré my sme mali v začiatku, keď Boh sa nás dotýkal a boli sme stále, že sme sa radi naplňali duchom hospodinovým, olej tiekol z neba, keď my sme zdvihli ruky k Pánovi a boli sme v stave, pôsobilo to s nami to, že my sme mali chuť aj levy trhať a to dnes není prítomné v našom srdci, ale práve naopak, ak sme dnes v stave, že necháme sa unášať tmou, hovoríme, že ja na to nemám, som slabý, prečo tieto veci nefungujú, to znamená, že sme otupeli duchovne a potrebujeme sa znova nabrúsiť, potrebujeme sa znova naostriť, aby naše srdce, naše videnie Krista, aby naše videnie o Božej autorite, ktorú nám Boh dal, znova bolo ostré v našom duchu a v našom srdci. Chápeme? A toto je dôležité pýtať od Boha, aby znova naše videnie Pána sa naostrilo a je dobré napríklad teda toto v modlitbe pýtať, aby Pán nám otvoril oči, aby sme jasne videli to, kým On je, aby nám otvoril oči, aby sme jasne Jeho videli, Jeho moc, Jeho vládu, Jeho silu, ktorú nám dáva a aby my sme videli to, kým my sme v ňom. Ďalšia vec je dôležitá, aby sme duchovne sa stali vnímaví na to, čo ku nám Pán hovorí, lebo Pán určite hovorí, Pán je živý. On není nemý, on ku nám hovorí. Povedz, Boh ku mne hovorí.
A na to ale, aby my sme vedeli uchopiť jeho hlas, je veľakrát, ako som už teda písal aj na Messengeri, že je dôležité skutočne sa pomodliť viac, než len 5 minút v aute. Je skutočne dôležité je ísť na hlbinu a mať s Bohom skutočne silné spoločenstvo. Nie mať len ten plitký, povrchný svetonázor, že Boh je, lebo to nám je úplne na nič, keď príde choroba a démoni, že my veríme v Boha. Rozumiete? My sa musíme naučiť skrze vieru stiahnuť Boha, jeho vládu, moc Božieho kráľovstva do tej situácie. A keď my to nevieme, tak naša viera stojí na piesku. A potom, keď príde nepriateľ, tak nás to sfukne, trápime sa a sme smutní z toho, že vidíme rozdiel medzi tým, čo nám zaslúbuje Božie slovo a medzi tým, čo reálne zažívame v bežnom živote. Ale to není tak, že by sa zmenili časy, lebo písmo aj Malachiášovi hovorí, že ja, Hospodín, som sa nezmenil. Ja, Hospodín, som sa nezmenil. Povedz, Boh sa nezmenil. Ale pokiaľ my vidíme aj tak rozdiel v tom, ako Boh jedná, je vždycky potrebné seba kriticky sa pozrieť sám na seba, či nerobíme niekde chybu, lebo Boh sa nikdy nemýli. Boh je dokonalý, on nemešká so svojím zasľúbením. A predsa, ak nevidíme zasľúbenia, ak nevidíme naplnené ovocie v živote, ak nevidieť výsledky, niekde my sme zakopli a urobili chybu a aby sme tú chybu odstránili a našli, je treba hľadať nové ostrie. Je treba sa nabrúsiť, je treba hľadať zjavenie o našom osobnom živote, kde niekde padáme, zlyhávame, čo nám bráni v tom, aby my sme išli k Pánovi a uvoľnili sa pre vplyv Božieho kráľovstva. Chápeme? Takže je veľmi dôležité, aby my sme vedeli takýmto spôsobom prichádzať k Pánovi a pýtať sa Boha, čo máme pre Neho robiť. Aby On nám ukázal, ako my máme žiť. Ja veľakrát to sa modlím a zhruba asi každý deň sa to pomodlím. Není modlitba, v ktorej by som sa nepomodlil to, aby Boh mi ukázal Jeho plán pre môj život. Lebo je treba uvedomiť si predovšetkým jednu vec. Hlavne, že nie my sme prali Pána kvôli tomu, aby On bol pre nás ako poslíček, aby On bol pre nás ako ten džín, hej, že urobí všetko pre nás, pošúchame lampu, Pán zrazu vyjde a povie, čo chceš, aby som ti urobil. Hej, šúchaš Bibliu, presne, takto, ne. A teraz sa ti Pán zjaví. Nie, tak to funguje. Ty si musíš uvedomiť, že nie my sme sa odozdali Bohu preto, aby On pre nás urobil všetko to, čo my chceme. Lebo veľakrát ja vidím kresťanov, mnohí, ktorí tak nasledujú Boha, že keď nedostanú od Boha to, čo oni chceli, tak povedia, ja už nejdem viac do cirkvi. Ale ak takto rozmýšľaš, poviem ti, si mimo a potrebuješ sa skutočne obrátiť z celého srdca. Lebo Boh nie je nejaký automat, nie preto ty si prijal Pána, aby On tebe slúžil a urobil pre teba všetko to, čo ty chceš a ako to ty chceš. A keď to pre teba neurobí náhodou vtedy, keď to ty chceš a ako to ty chceš, tak povieš, Bože, ja som nejako inak myslel veci. Nejako inak som si to predstavoval. Tú vieru, to chodenie do zboru. Nie, je treba uvedomiť si, že my sme sa odozdali Bohu, aby my sme Jemu slúžili. Ale ak Mu neslúžime a k Nemu pristupujeme s tým videním a s tým postojom, že chceme manipulovať Boha, aby náš život viedol tak, ako my chceme, tak sme úplne mimo. To není učeníctvo, to není žiadna forma kresťanstva, ktorú myslel Ježiš, ktorú priniesol na zem Ježiš, lebo Ježiš prišiel preto, aby sme naplnili ciele Božieho kráľovstva. Toto je dôležité. Ale pokiaľ my tak nežijeme, presne ako hovorí to podobenstvo o tých dvoch staviteľoch, tak staviame našu vieru na piesku, lebo ak my nežijeme pre Pána, ak my žijeme iba pre naše vlastné ambície a ciele sebecké, tak potom ani len nečakaj to, že keď príde problém, že Pán ťa pevne bude držať na skale, keď ty na skale nie si založený. Lebo ak ty žiješ iba pre seba, pre svoje sebecké ciele a Pánovi neslúžiš, tak ty si položil svoj dom na piesok. A keď príde vietor, zlíhaš. Padne tvoja stavba. Takže toto je treba si vysporiadať vo svojom živote, lebo mnohých takých kresťanov vidím zarmútených a smutných, keď od Boha nedostali to, čo chceli. A potom prídu problémy a sfuklo ich to a dodnes ich to valcuje. Ale toto není Boží plán.
Ak my slúžime Pánovi, ak my Pána dávame na prvé miesto, Boh potom sa stará o náš život, on nás vyvádza z každej tmy. Amen. Prečo to robí? Lebo Boh vidí, že nám záleží na tom, aby jeho ciele boli naplnené a pokiaľ naše srdcia horia pri ciele jeho kráľovstva, tak Boh bude potom horieť pre naše túžby, lebo je napísané, kochaj sa v Hospodinovi a dá ti to, po čom tvoje srdce túži. Ale prvotný cieľ a motív nesmie byť ten, že my nasledujeme Boha preto, aby nám dal vysnený život. Lebo to je márnosť. Je dôležité chápať, že my nasledujeme Boha preto, aby sme naplnili jeho ciele a jeho plány. Chápeme sa? Takže nech ti Pán v tom dá zjavenie. Toto je veľmi dôležité, aby v tomto sa ťa Pán dotkol. Veľmi rýchlo prečítam Efeským 1. kapitolu 17, plus sa vrátim k tej modlitbe apoštola Pavla. Čítal som teda o nej už aj teda na nedávnej bohoslužbe. Takže veľmi rýchlo, dobre, Efeským 1.17, tam sa Pavel modlí, že by Boh nášho Pána Ježiša Krista, Otec Slávy, ráčil vám dať ducha múdrosti a zjavenia pravým poznaním Jeho. Takže na to, aby my sme mali práve poznanie Jeho, je treba mať spoločenstvo so Svätým Duchom, lebo samozrejme, my keď čítame o duchu múdrosti, o duchu zjavenia, o duchu bázne Hospodinovej, o duchu hrdinskej sily, tak to nie sú nejakí ďalší svätí duchovia. Svätý Duch je iba jeden a je treba ale chápať, že on sa prejavuje teda v rôznych manifestáciách, prejavuje sa aj ako duch hrdinskej sily, prejavuje sa aj ako duch bázne Hospodinovej, prejavuje sa aj teda ako duch múdrosti a ducha zjavenia, ktorý pôsobí v našom živote, v našom vnútri, v našom srdci, v našom duchu práve poznanie Pána. Práve poznanie Pána. To znamená, že skutočne v našom vnútri prebieha ten proces, že Svätý Duch nám odhaluje tie tajomstvá Božieho kráľovstva o Božom synovi, o tom, kým je Kristus, o tom, aké mocné pomazanie cez neho pôsobí v tomto svete, keď my uplatňujeme jeho meno, ale aj aké osobné pomazanie vyrástne v našom srdci, keď my s ním máme vzťah. Toto sa deje na tej vnútornej rovine vtedy, keď my toto pýtame od Pána, a pretože Pavel nechcel sa uspokojiť iba s tým, že v Efeze bol nejaký zbor, že tam ľudia uverili, tak sa za nich modlil, aby im Boh dal ducha múdrosti a ducha zjavenia pravým poznaním Pána. Lebo ak není práve poznanie Pána, tak sa udeje v živote človeka to, že sám začne byť sebe pánom, podobne ako bol Kain, ktorý v podstate aj dostal inštrukcie, určite aj od Abela, ako má obetovať, ako má pristupovať k Pánovi, ale on radšej priniesol zeleninu. On si povedal, že bude nasledovať Boha po svojom a dnes mnohí kresťania takýmto spôsobom žijú, nemajú zjavenie o Pánovi, nemajú zjavenie o tom, ako je treba pristupovať k Bohu, ale svojvoľne si povedia, ja Boha budem nasledovať po svojom. A viete potom, že Boh na takúto obeť vôbec nezareagoval, lebo sú určité pravidlá, podľa ktorých je treba hľadať Pána. Nie človek si dáva pravidlá, nie človek určuje Bohu podmienky, ale je treba naplniť Božie ciele. Preto Ježiš hovorí, že nie každý, kto mi hovorí Pane, Pane, vodí do Božieho kráľovstva. Takže, brada, sestra, prosím ťa, nepovedz si, že podľa seba budeš hľadať Pána. Je dôležité nasledovať Božie princípy. To je nepohnutelné. Ako náhle my sme vo vzbure voči Pánovi a odmietame Božie povolanie, odmietame byť poslušný Pánovi, tak do našeho života prídu búrky, ktoré nás dostanú veľakrát až do brucha veľryby, ako sa stalo s Jonášom, ktorý, viete, mal ísť kázať do Ninive, ale nakoniec on hneď zobral prvý spoj a išiel loďou do Taršíša a potom viete, že prišla burka, až nakoniec sa dostal do brucha veľryby, kde sa spametal, ďaká Pánovi, a potom nakoniec sa rozhodol, že ide žiť podľa toho, ako Pán chce. A takto sa to deje s niektorými kresťanmi, ktorí nemajú zjavenie o Pánovi, ktorí proste žijú iba na tej pličine, žijú to povrchné kresťanstvo, majú tú ideológiu, majú teológiu vo svojom vnútri, verše poznajú písma na spameť, ale nie sú v praxi ochotní poslúchať Boha, nie sú v praxi ochotní nasledovať Pána a žiť podľa jeho cieľov, podľa jeho vízií, žijú pre seba, majú to veľmi pomýlené. A preto z toho dôvodu veľakrát sa dostanú do veľkých ťažkostí. Ich život vôbec neniesie ovocie, pozrieš na jeho život a vidíš proste, že to je Sodoma Gomora. To je proste život bez výsledkov, je to proste vyprahlá krajina, púšť a toto nie je dobré. Lebo Boh chce, aby sme boli plní života, plní sily a plní ohňa. Povedz to, Boh chce, aby som bol plný života, plný ohňa a plný sily Božieho kráľovstva. Amen.
Vidíš, že títo ľudia proste stavajú na tých pličinách, stavajú na piesku, nestavajú svoj život na skale, ktorou je Kristus, ktorou je poslušnosť a zjavenie o tom, že je treba nasledovať Boha. Takže čo je treba urobiť? Je treba pýtať od Pána ducha múdrosti a zjavenia pravým poznaním Jeho. Toto je tiež jedna z modlitieb, ktorú ja sa nezabudnem pomodliť každý deň. Naozaj, odkedy som obrátený a naďabil som na túto modlitbu, pravidelne ja osobne sa za ňu modlím. Pavel sa ju modlí za Efeský zbor, ale ja ju sťahujem sám na seba a môžeš to aj ty tak robiť, keď sa budeš modliť. Môžeš pýtať od Pána to, aby On ti dal ducha múdrosti a zjavenia pravým poznaním Jeho a potom uvidíš, že duch zjavenia a múdrosti začne pôsobiť v tvojom živote a nebudeš taký vypleštený zo života, nebudeš taký vyhúkaný človek, budeš proste človek, ktorý bude mať stabilitu aj vo svojich pocitoch, aj vo svojej mysli, nebudú rozhádzané tvoje myšlienky, ale budeš mať jasno v mnohých myšlienkach, čo sa Božieho slova týka. Budeš mať oveľa čerstvejšie výklady z písma, oveľa viac rém a zjavení z Božieho slova bude prúdiť k tebe. Toto je práca Svätého Ducha, ducha múdrosti a zjavenia, ktorý ti bude odkrývať tajomstva Božieho slova, lebo litera zabije. Hej? Jedine vtedy, ak Svätý Duch je pri tvojom čítaní Božieho slova, vtedy prúdi život do teba. A ak sa stalo tvoje čítanie Biblie suchým, znamená to, že Duch Svätý prestal pôsobiť na tvoj život takým spôsobom, lebo on neprichádza na tú tradíciu, na ten zvyk, ale on prichádza vtedy, keď on je v úcte, on je chcený v tvojom živote a uvedomuje si to, že bez neho my sme nič, bez neho sme iba prázdna schránka, bez neho sme iba lampa bez oleja, ale my vieme, že do Božieho kráľovstva so ženichom pôjdu iba tie panny, ktoré majú vo svojich lampách olej. A toto je obrovský problém posledných časov, o ktorých hovorí Ježiš, že budú také panny, budú takí kresťania, takí veriaci, ktorí práve budú staviať svoj svetonázor, svoje kresťanstvo na piesku, čo znamená, že budú úplne vyprázdnení o zjavenia o Bohu, budú úplne bohaprázdni, budú mať iba tvárnosť pobožnosti, to je tá lampa, ale nebude v nich olej, nebude tam tá podstata, nebude tam ten opasok opasaný na bedrách, hej, nebude tam ten opasok pravdy, to znamená, že budú mať iba v ústach Ježiša, jeho meno, ale v skutočnosti nebude tam tá viera, tá sila, tá podstata, to zjavenie o tom, kým je Boh a aké mocné on má meno. A viete, že dvere do svadobnej siene sa zatvorili pred tými pannami, ktoré hovorili, otvor nám, hej, ale nech sa nám to nestane. Nech sa to tebe nestane ani mne, že by dvere Božieho kráľovstva, brány neba by sa zavreli pred nami a my by sme zistili, že naše nasledovanie Pána bolo prázdne. Lebo takto to bude. Aj písmo to hovorí, že tie panny sa zrazu spamätajú a budú chcieť získať olej. Ale viete, že potom pýtali od tých, ktoré olej mali, ale tí im povedali, že potom aby chýbalo aj nám, aj vám, aby nebolo dostatok. Hej, čiže aby nás neprekvapilo to, že keď Pán príde, že sme tu zanechaní, hej? Takže treba si chrániť srdce, treba naozaj hľadať to, aby my sme boli horliví, aby sila Pánova bola v našom srdci. No a ďalšou takou metódou, ktorú som chcel povedať, ale už to nestíham, takže odložíme to na nabudúce, to je pôst. Je to neobľúbená téma, pretože radi jeme však, ale cirkev Ježiša Krista odjak živa sa postila, učení sa postili, sám Ježiš sa postil. A počúvaj, ak si myslíš, že ty sa nepotrebuješ postiť a pritom vieš, že Ježiš sa postil, tak kus žiješ v píche. Lebo ak sa Ježiš, Boží syn, potreboval postiť, tak si buď úplne istý, že sa potrebujeme aj my. A ak sa nepostíme, tak sa potom nečudujme, že náš život je bez výsledkov, bez zjavení, bez toho, aby naše videnie Pána bolo ostré, živé a silné. Amen. Tomuto je treba sa navrátiť, lebo poviem vám, my žijeme naozaj v takej čudnej dobe, že kresťania viac pozerajú do telky, celý deň od rana do večera sú na mobiloch a potom sa čudujú, že sú prázdni, že v ich srdci není viera a potom, keď príde nejaká burka a protivenstvo, tak ich berú zlé pocity, strach, pochybnosti a emócie. Ale z takéhoto životného štýlu nevie postať viera, rozumieme? Nevie postať viera z takého životného štýlu, keď je človek materializovaný a nerobí nič preto, aby jeho osobný život sa rozvíjal, aby duchovný rást v živote išiel vpred. Amen. Takže to som ti dnes chcel povedať.